možno ako ty vnímaš teraz to obdobie, kedy rodičia od teba niečo vyžadovali? No jasné. A ty si sa voči tomu vymedzoval. Aké to bolo vtedy a ako to vnímaš teraz? Ja si myslím, že čím viac som sa vymedzoval, tým to bolo lepšie. Napriek tomu, že som si to vtedy neuvedomoval. To znamená, že keby mi to bolo jedno a nemal som určitý vzťah, že sa hľadám, tak si poviem, OK, rodičia, urobím to, čo chcete a mám pokoj. Ale ja si myslím, že čím viac sú hádky a čím viac sú rozpory, tým je to lepšie a tým viac vzniká väčšie puto. Aspoň u nás v rodine to tak bolo. Takže ja som robil úplný opak na 100%, vždy. Vždy som oponoval rodičom, či otcovi, či mamine. A si myslím, že to malo velikánsky zmysel, ale vtedy som si to neuvedomoval. A teraz som v podstate úplne, alebo 80% z nich. Takže som rád, že dali všetko to, čo chceli dať do mňa, dali, napriek tomu, že som mal úplne iný názor. Takže som si to potom uvedomil po tej puberte, že tak predsa je to tak, ako chceli. Toto, ak sa nahráva, tak keď budeš mať deti v puberte, tak si to potom púšťaj. Bude použité proti tebe. No, hovorí sa, že moje deti budú horšie ako ja. To sa nedá. Tak to máš dobre. To sa nedá. Ty, no ale Ondrej, nie je to pravda. Ondrej, vtedy oni trvali na niečom, ty si sa voči tomu vymedzoval, nemal si pocit, že to je teda neunesiteľné pre teba? Že to ide cez mieru a že ťa to zlomí a že to proste vypustíš, začneš ignorovať, odídeš alebo neviem čo? Ako ja som mal vždy tú možnosť, tým, že som bol v pestúnskej rodine, tak som mal vždy tú možnosť ja sám sa rozhodnúť, že idem preč. Aha. Ale ja som to nikdy nechcel a nechcel som to počuť ani od rodičov. Takže napriek tomu, že som sa vymedzoval absolútne a robil som všetko napriek, som vedel, že tým rodičom na mne záleží. Takže čím viac my sme nemali tresty, nemali bitky, my sme mali rozprávania, to som najviac nemal rád. To znamená, že urobil som niečo veľmi zlé, nechcem povedať veľmi, veľmi zlé a my sme sa 10 alebo 5 hodín sme si, Ondrik, sadni si a ideme sa rozprávať. Nie, to je horšie. Tatino, radšej mi daj facku, mamina, dajte mi facku radšej, hoci čo, lebo to sa nedá. Ale ja som vedel, že tým rodičom na mne záleží a ja som si to uvedomoval. Takže to vymedzovanie, ja si myslím, že v každej rodine musí byť vymedzovanie. Tým, že sa puberta je o tom, že sa hľadám. Chceš povedať, že si im nikdy nepovedal, že teda odídem z domu? Alebo si dokonca... Ja si to nepamätám. Ako raz som odišiel, že som nechal kľúče a odišiel. A to neboli mobily, to som vtedy nepovedal nič. Ale to bolo kvôli svetru to. Kvôli svetru. Ja som musel nosiť taký dievčenský sveter. A od 11 rokov si kupujem sám oblečenie. Kvôli tomu incidentu veľkému. A odtedy teda nebol takýto veľký problém. Tak ešte tá posledná otázka, asi, lebo už sa... 50 je. Ešte máme 10 minút. No. Ktorá sa zase bude týkať starších pánov. Máš voľno. Chvála. Starcov. Obidvaja ste, neviem, či to presne vyjadrím, ste nositeľmi nejakej myšlienky, nejakého myšlienkového sveta. Daniel ako kazateľ, Marek ako sociálny pracovník, ako človek, ktorý sa snaží citlivieť spoločnosť pre isté otázky, ktoré sa týkajú opustených detí, adopcie, osvojenia vo veľmi širokom poli od naozaj pomoci konkrétnym deťom a konkrétnym rodičom až po nejaké zákony, nejaký lobizmus. A obidvaja na to používate, na to, aby ste presadili tú myšlienku, aby ste to dostali medzi ľudí, používate nie celkom
štandardné metódy a tým mám na mysli takú nejakú divadelnosť, takú nejakú spektakulárnosť, takú neobyčajnosť, ktorú vkladáte do toho, aby ste svoju myšlienku preniesli, vyniesli von a sprístupnili. Prečo to robíte tak? Prečo nie tak štandardne? No, ja som nikdy nerozmýšľal nad tým, že či to je štandardné alebo nie, ale čo sa týka duchovného života a kresťanstva, tak mám pocit, že to, čo sa vníma ako štandardné, je reč, ktorú už takmer nikto nepočúva. Alebo tí, ktorí to počúvajú, tak to počúvajú bez toho, aby vôbec rozmýšľali, čo počúvajú, len sa im potvrdzuje to, čo počuť chceli. Proste to vzniklo z nevyhnutnosti, že mám pocit, že to, čo som ja našiel vo vzťahu s Bohom, je tak veľké a hlboké, že si to zaslúži úplne súčasné, moderné vyjadrenie. A keď už hovoríme o tom vzťahu s deťmi, tak treba povedať, že ja som povedal, že sa veľa učím vlastne od svojich detí. Oni sú takými mojimi očami v tejto spoločnosti, ktorá sa nepretržite mení. Ich priatelia sú mojimi priateľmi, otázky, ktoré vznikajú v tom prostredí, aj čo sa týka viery a duchovného života a kultúry, stávajú mojimi otázkami. A tak potom vznikajú aj tie formy, ktorými vyjadrujeme vieru, alebo vyjadrujem vieru, vzťah k Bohu. Začali sme robiť také podvečerné bohoslúžby, kde súčasťou tých bohoslúžieb, okrem 10-minútovej meditácie, sú výtvarné inštalácie, improvizovaná, niekedy elektroakustická hudba, taká, ktorá hrá aj na Pohode. Aj teraz budú bohoslúžby, kde bude tanec na Pohode na konci, kde bude elektronická hudba. A to všetko vznikalo prirodzene tým, že som sa nechal vyviesť aj cez svoje deti za hranice toho svojho sveta, v ktorom postupne stárnem, tých 50-tníkov našej generácie. Ale je to pre mňa svet plný otázok a víziev, ktoré sú krásne. No a potom sa to snažím nejak vyjadriť a tak vznikajú takéto veci. No. Marek? Ja neviem, prečo to tak robím, lebo ma to tak baví asi, ale ako niekoľko spojitostí to má aj s možno mojim dospievaním, že ja som vyrástol v 70. rokoch bez televízora. Doma sme nemali nikdy televízor. A bolo to na jednej strane, a iné divné veci robili moji rodičia, teda. To bolo zaujímavé pre mňa. Bol som v konečnom dôsledku na to hrdý, napriek tomu, že sa mi smiali väčšina spolužiakov aj učiteľov a že to je úplne divné. Tak mňa dnes baví spájať veci tak, aby neboli monotematické, alebo a ešte mám šťastie, že sa stretávam so zaujímavými ľuďmi, ktorí robia filmy a rozmýšľajú nejako otvorene, tak to už potom sa ináč nedá robiť. A môžem rovno dopovedať, že o čom je aj toto. My sme za návrat, za občianske združenie pred 2 rokmi tuto na Pohode sme spustili tému v podstate ako keby o náhradnom rodičovstve, ale cez myšlienku stolovania, že ako vyzerá naše stolovanie, ako stolujeme v nedeľu, ako často jeme večer spolu alebo jeme pred televízorom. No a to je niečo, čo sa týka úplne každého. A okrem toho tam bolo prázdne miesto pri stole, čo je nejaký symbol, nejaká správa toho aj v našej kultúre, teda prázdne miesto má nejaký význam. A sme chceli povedať, že sú tu nejaké deti, ktoré by mohli sedieť na tom prázdnom mieste. Robili sme taký happening na tej pristávacej ploche, kde sa navečerali nejakí rodičia. Minulý rok sme takýmto spôsobom hovorili o uspávaní, hovorili sme o tom, že uspávať deti, sadnúť si k ním na posteľ a povedať im rozprávku, alebo len
prehodiť pár slov o tom, čo sa dialo cez deň, je dobrá vec. A potom sú deti, ku ktorým si nemá kto sadnúť. A tento rok? Prosím? Tento rok sme sa rozhodli otvoriť tému puberty, ktorá zase sa týka úplne každého. Každý ňou minimálne prešiel. No a okrem toho sú tu deti, ktoré možno vyrastajú v puberte bez toho, aby s niekým mohli byť. A tie kufre sú tu deti, ktoré sú dnes v puberte a zajtra budú na ploche sa pohybovať a budú hrať divadlo a budú vyjadrovať to, čo oni cítia, čím žijú a čo znamená ich balenie sa do života, do tohto kufra. Čo si tam dávajú alebo nedávajú, čo ten kufor pre nich znamená, ako to dnes cítia. Tak to budete môcť vidieť a počuť, oni sa tak v priebehu dňa budú presúvať a podľa bieleho koberca to poznáte. Mňa tak napadlo, teraz máme ešte chvíľu času, teda ďakujem za odpoveď, že či keby boli nejaké otázky, tak možno na nejaké 2-3 máme čas. Len budete musieť kričať. Tam je? Zopakuj. Prípadne ma opravte, že keď dieťa vyrastá iba s matkou, či má tá matka byť skôr priateľskejšia alebo prísnejšia? No ja neviem, není tu nikto z nás pedagóg. Ondrej je pedagóg. Ja som... No, tak poď. Ale to neviem povedať. Ale nájsť rovnováhu asi. Ja neviem. To je jednoduché, ale som povedal. Ja žijem so svojimi deťmi sama, nežila som s nimi vždy sama a odkedy s nimi žijem sama, tak som k ním určite priateľskejšia a dokonca sa mi zdá, že od prvého momentu, ako sme ostali sami, tak som sa začala pokúšať hľadať, že ani nie, že priateľstvo a milotu, ale že partnerstvo. Mne intuícia hovorí, že ty si Zuzana povedala, že to dôležité vlastne je, že ako človek žije pred tými deťmi. A mne intuícia hovorí, že vždy je najlepšie aj pre vzťah s deťmi v puberte byť čo najpoctivejšie taký, aký sme. Že nejde o stratégie, ako ich modelujeme, lebo my ich nemodelujeme, Boh ich tvorí, ale byť taký, aký sme, poctivo, to je to najlepšie, čo im môžeme dať a starať sa o to, aby sme boli dobrí. No, tak som sa rozšúpla s otázkami, ale vraj na to nemáme čas. Tak medzi vami, pre vás troch, posledné krátke kolo, jednou vetou, odpoveď na tú otázku, ktorú nesie aj názov tej debaty. Na čo sú deťom, ktoré sú v puberte, rodičia? Nebudem už vyvolávať, začnite, koho napadne. Ja poviem len jedno slovo, že na hádanie. Lebo hádanie je dobré. Ja si myslím, že rodičia sú deťom na to, aby ich najprv opustili, našli sami seba a potom, aby sa vrátili, lebo ak sa nevrátia, úplne sami seba nenájdu. Ja som chcel veľmi podobne povedať na to, aby rodičia zistili, o čo vlastne ide a... Ako som to chcel povedať? To je to rýchlo, musím povedať. Aby rodičia vychovali dieťa a dieťa vychovalo rodičov. Takže tá spolupatričnosť. Odpovíš aj ty? A ja mám povedať? Nešepkať na nás. Ja by som povedala, že na lásku. Dobre.
Dovidenia.